Po novom roku sme pripravili aktuálne správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić strávi štedrý večer so Srbmi, pravoslávnymi veriacimi na severe Čiernej hory, potvrdil pre Tanjug kabinet prezidenta. Vučić sa podľa informácií Blicu zúčastní na tradičnom pálení tzv. Badňaka, čím chce poukázať na jednotu srbského národa pri zachovávaní srbských svätých miest a cirkví. Patriarcha Irinej za to blahoslovil prezidenta Vučića pri príležitosti nedávneho rozhovoru na patriarcháte v Belehrade. Na námestí doktora Zorana Dindiča v Starej Pazove nový rok so slávnostnými svetlami ohňostrojov privítal veľký počet občanov. O dobrú náladu sa postaral spevák Milan Topolovič Topalko, ktorý niekoľko hodín zabával prítomných známymi hitmi pre všetky generácie. Podujatie zastrešila obec Stará Pazova. Okrem programu na námestí, vítanie nového roka bolo organizované v mnohých kluboch, kaviarniach či reštauráciách. Ďalší veľký koncert sa plánuje na 8. januára v Nových Bánoch pred chrámom svätého Vasilia Ostrožského, kde vystúpi Zorica Brunclík. Nový rok podľa juliánskeho kalendára, teda 13. januára, v Novej Pazove oproti Domu zdravia spríjemnia občanom Marko a Marinko Rokvič. Na základný súd v Bečeji bol predvedený Nenad Jovišič zo Starej Pazovy, ktorý je podozrivý, že spolu s dvojicou spolupáchateľov 1. novembra v Báčskom Petrovom sele ukradol vzácne husle mimoriadnej hodnoty 500 000 eur. Husle patria umelcovi Lajkovi Felixovi. Pripomeňme, že zlodeji ukradli husle z neuzamknutého auta s ŠPZ-kou Subotice. Nenada Jovišiča sa podarilo policajtom chytiť posledný deň minulého roka a mimochodom polícia už 18. decembra zatkla aj jeho brata Petra Jovišiča zo Starej Pazovy a Nenada Simentiča z Temerína, ktorí pri krádeži spolupracovali. Polícia vtedy u jedného z nich husle našla a vrátila majiteľovi. Nákup cez internet v Srbsku nepochybne rastie. Okolo 1,8 milióna občanov v minulom roku nakupovalo týmto spôsobom. Najviac oblečenie, športové potreby, ďalej potreby pre domácnosť, nábytok, hračky a často išlo aj o online rezervácie rôznych ciest, výletov, ubytovania. V lani online nakupovanie zaznamenalo nárast o 32,8% v porovnaní s rokom 2018, vyhlásila pre Tanjug štátna tajomníčka z Ministerstva obchodu, cestovného ruchu a telekomunikácií Tatiana Maty. Na železničnej trati medzi Starou Pazovou a Novým Sadom je už viac než polovica prác hotová. Ide o trať v dĺžke 40 km, práce idú podľa plánu a zo spoločnosti RŽD International potvrdili, že urobených je viac než 50%, vybudovaných je 35 km trate a viadukt a tunel sú z 80% hotové. Všetky práce sa určite ukončia podľa plánu do konca roka 2021. Staropazovský verejno-komunálny podnik Vodovod a kanalizácia apeluje na občanov, aby chránili svoje vodomery pred zamrznutím, pretože skúsenosti z minulých rokov hovoria, že v tomto ročnom období je to častý problém. Všetky zistené chyby na vodomery nahláste na telefónnom čísle 0800 333 021. V nedeľu 5. januára na RTV Stará Pazova si o 13. hodine môžete pozrieť reláciu S vami a pre vás. Keďže počas novoročných sviatkov sme pracovali v skrátenom režime len v nevyhnutných službách, v najbližšej relácii vám ponúkneme vianočný koncert, ktorý sa odohral v divadelnej sále v Starej Pazove 26. decembra na Štefana a ktorý pripravil folklórny súbor Klasy a slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka. Túto reláciu si potom od pondelka môžete pozrieť aj na YouTube. Dávame vám do pozornosti sviatok Traja králi, ktorý oslávime v pondelok 6. januára a pri tej príležitosti služby Božie v evanjelickom chráme v Starej Pazove budú o 18. hodine. V sobotu polooblačno, slnečné intervaly len krátko v popoludnejších hodinách, teploty v širokom rozmedzi od 0 do maximálnych 12 stupňov a mierny vietor zo západu. V nedeľu by už malo byť viac slnečných lúčov, ale nižšie teploty len od 2 do 5 stupňov. V nedeľu nárazový vietor zo severu. Keď nahliadneme do meninového kalendára, dnes gratulujeme Danielovi, zajtra Eugénovi a v nedeľu Andreám a Simeonom. Na dnes je to od nás všetko. Želáme príjemný víkend. Weekend.